ľavá 2 dlhšia, viaže pravá 2 dlhšia, 150. A pozor, brzda včas, ľavá 5 odboč, úzko málo. Doprava 6 odboč kat, viaže ľavá 1, 50 vpravo, ľavá 3 na šoto, do ľavej 1, 40, brzda, ľavá 3, viaže pravá 7, ne, dlhšia, doprava 3 mínus, viaže ľavá 4 málo, viaže pravá 2, zavrie 8 dlhá, 20, pravá 5 plus, do ľavej 1, 80, ľavá 2 dlhá, nadíť, zavrie 3, dlhá rýchla, 100 cez ľavú, ľavá 2 ostaň, 40, pravá 2 dlhšia, zavrie 4, dlhá rýchla, ostaň, viaže ľavá 4 nerýchla, 40, pravá 1, 60, pravá 2 ostaň 40, ľavá 4 plus krátka, viaže ľavá 1 dlhšia, 100, ľavá 2, viaže pravá 3 málo, viaže ľavá 4 málo rýchla, viaže pravá 2, ostaň dlhá, viaže ľavá 4 rýchla, viaže pravá 3 plus, ľavá 4 rýchla, viaže pravá 3 plus, 40 cez horizont, prebrzdí pravú 1, viaže ľavá 10, šoto odboď. Pravá 3 mínusné šoto, do ľavej 4 šmíka, 20, pravá 5, 30 cez horizont, ľavá 5 málo odboč, do ľavá 3 mínus málo, 40, ľavá 5 ne odboč, 20, pravá 2, zavrie 3 ne, dlhá, uzvodidla 4, dlhá, koniec kat, 60, ľavá 3 dlhá, cez horizont otvorí 2, 40, ľavá 2 plus, viaže pravá 2, 60, a pozor na horizont, pravá 4 nedlhá, otvorí 2, dlhá, u červenej zavrie 3 ne dlhá, na horizont, a prebrzdí, viaže ľavá 3 plus ne, viaže pravá 3 mínus ne, dlhšia otvorí 2, koniec prebrzdí, pozor, ľavá 6 ne, odboď. Do ľavá 5 ne, kope, viaže ľavá 3 plus, 160, retarder zľava. A pravá 5, odbočné, viaže ľavá 4 plus ne, viaže pravá 4 plus ne dlhá, 40, pravá 5 plus, kat za, odboč, 40, pravá 2 dlhá, ostaň, viaže ľavá 2, 60, a prebrzdí ľavú 3, 40, retarder zľava, hneď ľavá 6, odboč na šoto. Do ľavá 5 šmíka, 40, pravá 2, 20, ľavá 3 krátka ostrá, 30, ľavá 2 dlhšia, viaže pravá 2 dlhšia, stopade, jo, brzda včas, pozor, brzda včas, ľavá 5 málo úzko, odboč. Doprava 6, kat, odboč, viaže ľavá 1, 50 vpravo, ľavá 3 na šoto, do ľavej 1, 40, brzda, ľavá 3, viaže pravá 7 nedlhšia, doprava 3 mínus, do ľavá 4 málo, viaže pravá 2, zavrie 8 dlhá, 20, pravá 5 plus, do ľavá 1, 80,
ľavá 2 dlhá, nadíť, zavrie 3 rýchla, dlhá, 100 cez ľavú, a ľavá 2 ostaň, 40, pravá 2 dlhšia, zavrie 4 plus, ostaň dlhá rýchla, viaže ľavá 4 ne rýchla, 40, pravá 1, 60, to je iné, no. Pravá 2 ostaň, 40, ľavá 4 plus krátka, viaže ľavá 1 dlhšia, 100, ľavá 2, viaže pravá 3 málo, viaže ľavá 4 málo rýchla, viaže pravá 2, ostaň dlhá, viaže ľavá 4 rýchla, viaže pravá 3 plus, 40 cez horizont, prebrzdí pravú 1, viaže ľavá 10, odboč šoto. Pravá 3 mínus, ne šoto. Dodávaj 4 šmíka, 20, pravá 5. 30 cez horizont, ľavá 5 málo, odboč, doľava 3 mínus málo, 40, ľavá 5 ne, odboč, 20, pravá 2, zavrie 3, ne, dlhá, uzvodí 2, 4 dlhá, koniec kat, 60, ľavá 3, dlhá cez horizont, otvorí 2, 40, ľavá 2, viaže pravá 2, 60, a pozor, na horizont pravá 4 nedlhá, zavrie 2 dlhá, u červenej 3, ne, dlhšia, na horizont prebrzdí, viaže ľavá 3 plus ne, viaže pravá 3 mínus dlhšia ne, otvorí 2, koniec prebrzdí, pozor, ľavá 6 ne, odboč, do ľavá 5 ne, kope, viaže ľavá 3 plus, a 160, retarder zľava. A pravá 5 ne, odboč, viaže ľavá 4 plus ne, viaže pravá 4 plus ne, dlhá, 40, pravá 5 plus, odboč, kat za, 40, pravá 2 dlhá, ostaň, viaže ľavá 2, 60, a prebrzdí nadíť, ľavá 3, 40, retarder zľava. Hneď ľavá 6, odboč to. Doľava 5 šmíka, 40, pravá 2, 20, ľavá 3 krátka ostrá, 30, ľavá 2 dlhšia, viaže pravá 2 dlhšia, 100 pade. A pozor, brzda včas, ľavá 5 úzko, odboč, málo, doprava 6 kat, odboč, viaže ľavá 1, 50 vpravo, ľavá 13 toto, do ľavá 1, 40, brzda, ľavá 3, viaže pravá 7, ľavá 7 ne, dlhšia, do pravej 3 mínus, do ľavej 4 málo, viaže pravá 2, zavrie 8, dlhá, 20, pravá 5 plus, do ľavej 1, 80, ľavá 2, nadíť, dlhá, zavrie 3, dlhá rýchla, 100 cez ľavú, a ľavá 2, ostaň, 40, pravá 2 dlhšia, zavrie 4 plus, ostaň, viaže ľavá 4, ne rýchla, málo, 40, pravá 1, 60, pravá 2, ostaň, 40, ľavá 4 plus krátka, viaže ľavá 1, dlhšia, 100, ľavá 2, viaže pravá 3 málo, viaže ľavá 4 málo rýchla, viaže pravá 2 dlhá, ostaň, viaže ľavá 4 rýchla,
viaže pravá 3 plus, 40 na horizont a prebrzdí pravú 1, viaže ľavá 10, odboč šoto. Pravá 3 mínusné šoto, 20, ľavá 4 špíka, 20, pravá 5, 50 cez horizont, ľavá 5 odboč málo, to ľavá 3 mínus málo, 40, ľavá 5 ne odboč, 20, pravá 2 zavrie 3 ne dlhá, uzvodidla zavrie 4 dlhá, koniec kat, 60, ľavá 3 dlhá, cez horizont otvorí 2, 40, ľavá 2 plus, viaže pravá 2, 60 a pozor na horizont, pravá 4 ne, dlhá, otvorí 2 dlhá, u červenej zavrie 3 ne, dlhšia a na horizonte prebrzdí, ľavá 3 plus ne, viaže pravá 3 mínus ne, dlhšia, otvorí 2, koniec prebrzdí, pozor ľavá 6, odboč ne, do ľavá 5 ne, kope, viaže ľavá 3 plus, 160, retardér zľava, a pravá 5 plus, odboč, kat za, viaže ľavá 4 plus ne, viaže pravá 4 plus ne dlhá, 40, pravá 5 plus, odboč, kat za, 40, pravá 2 dlhá, odstaň, viaže ľavá 2, 60 a nadíť, prevrzi ľavú 3, 40, retardér zľava, 100, ideme von rovno, jo, ľavá 3, 40, retardér zľava a 100 rovno. Jo, veľká kniha, veľká kniha, krásna, veľká kniha, Braško. Nádherná.